Linda? Ahoj. Čo je? Vystrašil som ťa? Ale nie, nie, vôbec nie. Ja som sa len zľakla, že som si znova pomýlila časy. Ja nie, bol som si pre penku doktora. Ale veď to som ti mohla vybaviť aj ja. Nie. Ako sa cítiš? No, už oveľa lepšie. A ty? Ja? Ty. Včera si ma pre zmenu vystrašila ty. Oh. Si v poriadku? Áno, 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 jasné, len si stále niečo pletiem. Tak, to si na narodky kúpim diar. Čo povieš? A to je naozaj dobrý nápad. A vlastne, kedy ich máš? Vieš čo, je to ďaleko. OK, tak mi daj čo najskôr vedieť. Mm-hmm. Ahoj. Dobre, ahoj. A dnes sa večera platí? Dnes? Nie, určite nie. Je to zajtra. Pozri, ja som si to aj poznačil. Zajtra o 4. A zajtra. Jasné. Ja neviem, prečo som si to fixovala, že v útorok. Nie, v útorky mám synátora. Takže určite zajtra, stredu. Dceru, nie? Nie. Si v poriadku? Áno. Áno, jasné, streda. Hey, streda, jasné. No, prepáč, ja musím bežať okay. Za pacientom. Jasné, samozrejme.